Ahoj, v dnešnom videu si ukážeme rýchly a jednoduchý recept na špenátový risotto. Na jeho prípravu budeš potrebovať kuracie mäso, v ktorom je už nakrájaný cesnak, olivový olej, smotanu na varenie, ryžu, syr a špenát. Na rozohriatý olivový olej si pridáme kuracie mäsko a trochu si ho restujeme. Toto mám rýchly? Toto? Akože? Nie, tak nie. Keď už máme mäsko spravené, pridáme smotanu a špenát, ktoré spolu necháme minútku alebo dve variť. Keď sa smotana poriadne varí, pridáme ryžu. Všetko poriadne zamiešame. Keď už máme všetko zamiešané, môžeme vypnúť plyn a úplne nakoniec pridáme syr. Na dochutenie môžeš použiť sol alebo korenie, ja moc nesolím, tak som tam žiadnu sol nedával. Prajem dobrú chuť a dúfam, že sa ti videjko páčilo.